Ahojte, vítajte pri dnešnom dieli Nerdspace s magickým poradovým číslom 190. Dnes sme si dali zákernú otázku, ako sa dopísať do úspešného konca. A keďže na takúto otázku sa ťažko hľadá odpoveď, tak nás je tu trošku viac. Takže dnešnými našimi hostiami sú naša redaktorka Bea Tomáš. Ahoj, Bej. Ahoj. Prekladateľ a autor poviedok Mirko Sedláček. Ahoj. A autor fantastiky Andrej Oško. Vítajte. Ahojte. Takže to je nová zostava. Uvidíme, v akej zostave tu budeme o týždeň, takže musíme využiť všetok náš čas s týmito hostiami, ktorý máme, takže sa nehanbite a nebojte pýtať do chatu na Twitchi, ak budete mať akékoľvek otázky o dnešnej téme. A aby som ju tak trošku uviedla. Tak máme tu na autorov, máme tu prekladateľa, máme tu korektorov, máme tu porodkyňu súťaží, ale hlavne tu máme aj čitateľov, čiže sa budeme pozerať na túto tému trošku takto obšírnejšie z rôznych koncov a vlastne z rôzneho uhla pohľadu. Nielen, že ako sa dopísať do úspešného konca, ako sa dopísať do konca knihy tak, aby ten koniec rezonoval s čitateľmi, čo rezonuje s vami ako s čitateľmi, čo robíte ako autori, aby ten koniec zafungoval, akými radami sa riadite a vlastne sa dotkneme aj tej témy, že ako nestratiť motiváciu pri písaní a naozaj sa k tomu koncu dopísať. Môžeme začať tak všeobecnou témou, že vo všeobecnosti, aké konce s vami rezonujú? Ste fanúšikmi otvorených koncov, alebo radi poznáte odpovede na všetky otázky? Poďme napríklad, Bej, ako to máš ty? No, ja preferujem skôr také uzavreté, alebo keď už polouzavreté, kde tá hlavná línia nejakým spôsobom skončí. A tie ostatné, pokiaľ dajú náznak na ďalšie pokračovanie a kniha sa mi páčila, tak je to samozrejme plus. Hej. Ale otvorený koniec mne veľmi nesedí, pretože ja si tam potom viem podomýšľať príliš veľa koncov a tým pádom vlastne neviem sa rozhodnúť, ktorý by mal byť ten správny a to mi vadí. A dajme tomu, že nejaké dejové linky, keď ostanú otvorené, to je jedna, vlastne niekedy sa dokonca používa ako rada, že netreba čitateľom všetko povedať. Pokiaľ sa to dá dopatrať z náznakov, tak je to fajn, ale pokiaľ je to odvisne len tak v lufte, že vlastne tie náznaky sú tak slabé, že prípadne vedú k viacerým cieľom, tak to už mi vadí. Ale hlavne záleží na tom, že každý ten koniec záleží od úvodu. To, čo je v úvode najsilnejšie ako načrtnuté, alebo najsilnejšie zaujme čitateľa a to je uzavreté, vtedy je to fajn. A potom tie pridružené dejové linky, tak záleží to od konceptu. Pokiaľ sa úplne všetko nepouzatvára, tam dokážem prižmúriť oko. Andrej, ty sa na to ako díváš? Ja hneď poviem, ak niekto nevie teda, že tebe vlastne minulého roku koncom vyšla táto knižka a je to prvý diel fantasy série, čo znamená, že ty si síce jednu vec ukončil, ale ešte samozrejme musíš pokračovať. Tak možno aj z pohľadu takého autora, ktorý rád píše pokračovania, alebo má pred sebou úlohu napísať pokračovanie, alebo veríme, že na nej úslovne pracuješ na svojej ďalšej knižke. Bije sa to v tebe ako čitateľ versus autor, že či máš rád zatvorené a otvorené konce? V tomto prípade si myslím, že skôr nie, lebo celkovo aj to, ako píšem, snažím sa písať tak, aby ja ako čitateľ by som toto chcel čítať po sebe, takže to, čo mám rád v literatúre väčšinou platí, že rád to píšem, rád to čítam a súhlasím absolútne s Beou v tom, že ani ja nemám rád nejaké také, že otvorné konce, že podomýšľajte si, lebo to potom stráca nejak podľa mňa ten príbeh na sile. Ak teda veríme v toho rozprávača, tak väčšinou, ak je rozprávač dobrý, tak sa na neho tak strašne nalepíme alebo tak húkneme, že potom podľa mňa je to chyba, alebo nie chyba, ale príde mi to také prázdne neukončiť príbeh alebo nehať tam príliš veľký priestor na interpretáciu. A pre toho diváka, čitateľa to je jedno. A ja si osobne myslím, že teda ak je niečo na pokračovanie, ako som to robil, ja neviem, či mi to vyšlo, ale princípom by malo byť podľa mňa, že ukončiť aspoň niečo. Mať malé a veľké konce.
môže byť teda ten veľký koniec ságy, ale zároveň mať nejaké dostatočne silné konce, ktoré to ukončia a ktoré jasne ohraničia príbeh nejakého konkrétneho diela. Lebo podľa mňa ukončiť v strede, že len tak, že poďme ďalej a nič tam nie je ukončené, tak ja osobne to nemám rád. No, takisto aj keď sa to dá nejak voľne interpretovať. Napríklad, ale k tomu sa asi ešte vyjadríme. Nebudem príliš mať dlhý monológ, takže verím, že ešte k týmto koncom ešte budeme o nich hovoriť dlho, takže zatiaľ iba takto. Radšej tie konce nech sú uzatvorené a keď tak možno polouzatvorené alebo polootvorené. Jako ty budeš mať možno trošku akože iný pohľad autora, ktorý píše skôr možno kratší žánre, alebo teda čo ti vyšli, tak to teda bola poviedka, ktorá vyhrala Tvářiši kalamáže, takže tam si vlastne nemal príležitosť ani rozmýšľať nad tým, že by si mal nejaké pokračovanie, čiže tam si vedel, že asi musíš ísť do nejakého konca. Aký máš teda ty pohľad čitateľa versus autora na to, aké konce preferuješ? No, to je těžká otázka. Já pořád tím přemýšlím. Nemám jasnou odpověď. Obecně ono v podstatě nelze mít absolutně uzavřený konec a všechny příběhy uzavřít, všechny otázky zodpovědět, že to ani není možné. Takže vždycky je to nějaký takový kompromis mezi tím, co teda vysvětlím a co nevysvětlím, co uzavřu, co neuzavřu. A možná, že tady bylo řečeno právě, už Běla řekla, že prostě záleží na tom úvodu a to je vlastně velice jako trefný. V tom úvodu vlastně my dáme nějakou otázku, třeba jako podaří se Frodovi schodit, zbavit se zlého prstenu a vlastně v závěru by se nějak měli dostat na to odpověď. No. Takže asi uspokojivý je takový konec, kde jako dostaneme odpověď na tu otázku, kterou teda položíme v tom úvodu. Jinak obecně, já si upřímně nemám rád takový ten typ konce, kdy je prostě nějaký jako velký dramatický zvrat. To mě úplně tenhle ten typ. Mi přijde jako příliš, i když je třeba chytrý nebo racionální a promyšlený a předznamenaný, tak mi to přijde, že to mě trošku autor tahá za fusekli. To úplně není pro mě. To je takový jako detektivkový konec, že najednou zahradníkem se ukáže, že je to nevinné dítě, které tam celou dobu sedělo a nikdo netušil, že by mohlo být vrahem. Vy ste teraz dotkli tak strašne veľa otázok alebo momentov, ktoré by som chcela rozvinúť. Jeden z nich je, že dajme tomu Netflix a iné streamovacie spoločnosti, alebo aj vlastne, čo sa týka literatúry, tak máme určite série a dajme tomu nejaké žánre, kde proste sa vznikajú kvantá kníh a naozaj proste čím dlhšia saga, tým lepšie, čím viac peniazy nám jeden nápad vie zarobiť, tým lepšie. Čiže občas máme pocit, že skoro každá kniha alebo seriál alebo film chcú skončiť tak, aby mali nábeh na pokračovanie. Je to vôbec schodné podľa vás vytvoriť niečo také, aby aj, tak by som povedala, že aj vlk sa nažral, aj ovca ostala celá, že proste dá sa urobiť nejaký kompromis s týmto štýlom, alebo no. Určite, hej, lebo neviem, mala som viacej takých knižných sérií, kde vlastne každý ten príbeh bol vlastne nejakým spôsobom uzavretý, ale stále tam v pozadí sa ťahala línia, ktorá vlastne sľubovala tie pokračovania. Napríklad Ben Aronovič, čo má tie rieky Londýna. Každá jedna kniha je síce ako tak napol detektívna, ona potom tá detektívka trošku ustupuje, ale stále je tam v pozadí niečo, čo vlastne robí takú tú ani nie hlavnú, pretože pre daný diel je hlavné niečo iné, ale zase pre celú sériu je vlastne vývoj tej situácie dôležitý. Takže napríklad tam, alebo v tej českej sérii, ako bolo Kladivo na čarodeje, tam bola vlastne hlavná v prvej sérii tá v pozadí, ktorá to všetko spájala, vlastne problém miznúcej mágie. A potom každý diel bol vlastne o niečom inom, hej. Ale stále tam boli náznaky, no. Jednotlivé diely boli uzavreté a tie potom vlastne naväzovali. Takže určite sú nejaké cesty.
Z filmových zase napríklad Stranger Things neprišlo, ako keby boli tie jednotlivé série celkom v pohode uzavreté. Ani po štvrtej nemala som tendenciu ako po niektorých otvorených, že kedy bude ďalšia, lebo to skončili v polovičke vety. Takže asi tak. No, jasné. Hej, no to je zaujímavé, ja som čakala skôr. To je akože celkom dobrá správa, lebo vlastne mám aj pocit, že veľa začínajúcich autorov si na začiatok vymyslí nejaký príbeh, ktorý má veľmi rado a vie si hneď predstaviť niekoľko dielov. Ale chce to naozaj obrovskú trpezlivosť, však Andrej nám povie o tom viacej, aby z toho naozaj niečo bolo. A tým pádom na druhej strane tu máme napríklad veľa rozumných hlasov, ktoré hovorí, že treba najprv písať poviedky. Naučte sa písať konce. A s týmto sa do určitej miery stotožňujem najmä kvôli tomu, že keď autor píše kratší žáner, má väčšiu šancu, že sa dostane k napísaniu toho konca, respektíve napíše koncov viacej a dokáže si natrénovať písanie koncov. A to je veľmi dôležité, lebo vlastne koniec je to posledné, čo s autorom ostane. A zároveň ale je to téma, o ktorej sa až tak veľa nehovorí. Často sa hovorí o tej magickej prvej vete, ale možno menej o tej poslednej, aj keď nemusíme sa rozprávať priamo o vete, skôr ide o koniec ako taký. Ďalšia pekná vec, čo už bola spomenutá, je, že vlastne ten koniec začína na začiatku. A to vlastne by sme sa mohli dostať k takej téme epilógu. Čo vy aj epilógy? Ste fanúšikovia, alebo to príde skôr ako zbytočnosť? Jirko, možno, že ty, ako sa na to pozeráš? Děkuji za vyvolání. No, já jsem o tom přemýšlel a vlastně já sám nevím, co vlastně je konec. Jo? Jestli ta konec je to místo, kde skončí zápletka, jakože Frodo hodí prsten do ohnivé hory, anebo pak je to táto, čemu se říká doznívání, kde teda pak jakože v tom Pánu prstenů je to mnoho stran, kdy tam ta Frodo se vrací do kraje, a nebo jestli ten konec je to, když teda až teda opustí ty přístavy na konci, a nebo jestli ten konec je ten epilog, že jo? Protože často je to tak chápáno, někdy ten epilog splývá s tím dozníváním. Jako záleží na tom, co je to za epilog. Já si upřímně myslím, že to doznívání je dobrá věc, že to mám rád v povídkách, i v románech. Pán prstenů je extrém, teda, ale to rád odpouštím. Nemělo by to být moc dlouhé. V zásadě je to fajn, no. Ale pak jestli jsou takové jako epilogy, kde se vysvětluje, co dělají jako všechny děti všech postav, tak to už ta obracím oči v slovo. A přesně tohle mě napadlo u těch Stranger Things poslední série, že tam ten epilog je taky trošku natahnutý, ale chápu, že prostě to je právě trošku je to problém toho celého žánru. Prostě sci-fi fantasy, to čtenáři to často čtou, protože chtějí jako uniknout do toho světa, ve kterém se to prostě vypráví. Je to prostě escapistická literatura, co se vám povědět. A prostě když chcete někam uniknout, tak tam odsaď pak nechcete úplně zpátky, že jo. Líbí se vám tam a proč byste vlastně se vraceli? No tak proto asi jsou ty doslovy epilogy, to doznívání je to tak strašně dlouhé i potom, co vlastně jakoby ta zápletka skončí. Možno taká otázka, že čo musí mať príbeh, aby si zaslúžil epilóg? Lebo vlastne je to predsa len niečo, čo človeka podrží v tom príbehu ešte dlhšie a dá sa nejak povedať, že kedy je to už príliš dlho? Alebo že kedy vlastne ten koniec by mal prísť? Kedy... Možno, hej. Že možno nie každá poviedka si svojou dĺžkou alebo tým, aký má prepracovaný svet, vytvorila toľko otázok, aby sme potrebovali ešte epilóg na ich zodpovedanie. Tak pri poviedke... Tak vy? Dobre, pri poviedke epilógy myslím si tak trošku... No, neviem, lebo určite si viem predstaviť poviedku, pri ktorej ten epilóg niečo vlastne akože dodá, ale poviedka je tak krátka vlastne, že tam mi príde ten epilóg ako zbytočný, ale tiež v závislosti od samotného deja, pretože napríklad pokiaľ je postavený dej tak, že vlastne ťahá do tej pointy, do zvratu a tohto, tak tam
nie som si istá, či by bol epilóg nutný, ale tam, kde je poviedka vlastne niečo ako záber na hrdinu, kde vlastne dejovou líniou je ten hrdinov príbeh, tak tam by sa teoreticky aj hodil, pokiaľ to neviete snáď v poviedke. V knižkách je zase to trošku o inom, pretože tam, ja neviem, posledný, čo si pamätám, tak sa mi zdá, že rozoberal vlastne tie veci, ktoré nevošli vlastne už do toho hlavného, do konca. A keby som ten epilóg vynechala, nič by sa nestalo. Ten koniec viem, ako sa stalo. To len mi dodalo ďalšie informácie o postavách, ktoré som si obľúbila. Keby som si postavy neobľúbila, asi by ma to ani nebavilo. Takže jedna z možností. Ono možno to má taký, epilóg má možno taký ten mýtus okolo seba, že je to pravidelná súčasť, alebo že je to nevyhnutná súčasť nejakých fantasy žánrov. Máte pocit, že to tak môže byť, alebo že fantasy žánre konkrétne, že proste sa riadia s vlastnými pravidlami, čo sa týka koncov, tým, že vlastne budujú celý svet a je ťažšie ho opustiť? No, řekl bych, že je to specialita fantasy, ale když už jsme u fantasy, tak specialita fantasy jsou prology. To je prostě neštěstí, ale už se to naštěstí upustilo. A byla jedna doba, kdy vycházela každá fantasy, měl svůj prolog, který byl úplně hrozný většinou. Ale toto chcem počuť, že prečo to považuješ za proste red flag, alebo proste za niečo, čo si rád, že sme od toho opustili? Proč je prolog špatný ve fantazii? No, tak prostě už jenom tím, že prostě je to často nějaký mytologický úvod, který je vlastně jako nějaký infodump, který se tam prostě jako předsune a je to v podstatě navíc, no. Já tyhle ty věci se chci dozvídat spíš z toho děje, než z nějakého epilogu. Taky často to bývá jako psáno takovým jako archaickým jazykem, který jako prostě neumí ten překladatel dobře převést, nebo prostě ani autoři prostě. Jsem velice citlivý na to, když se někdo snaží napodobovat archaický jazyk a nikdy vlastně žádný jako autentický starý text jazykový neviděl, tak to prostě nedopadá dobře. No. Asi tak, tohleto dvojí. Jednak, že začíná se často jinou postavou, než ta, která je hlavní. Ten příběh vlastně nesouvisí s tím, co se pak bude dít v tom úvodu, nebo ne bezprostředně. A vadí mi, že teda ten jazyk je takový prostě nepovedený. Andrej, ty sa ako díváš na prology a fantasy? No, takže vzhľadom na to, že moja fantasy má aj epilóg, aj prolog, takže nemôžem ich úplne kritizovať, ale súhlasím s tým, čo bolo teraz povedané, hlavne čo sa týka toho prologu. Býva problém presne to, že je to obrovský infodump. Je problém, pokiaľ je prolog naozaj iba hromada informácií o tom svete, o tom, že z čoho má autor radosť a chce to tam na silu jednoducho vopchať na prvých stranách. Veľakrát to odrádza čitateľa. Mňa odrádzajú aj slova na úvod. Nemám rád nejaké úvodníky, ktoré sú dlhé, ako v niektorých vlastne nedokončené príbehy od Tolkiena som odložil kvôli tomu, že som sa nedokázal preniesť cez asi 20-stranové slovo na úvod. Takže to sú veci, ktoré človeka akorát tak častokrát, keď chce zobrať tú knihu a chce si prečítať niečo zaujímavé, tak ho to akorát tak spomalí a zabije. Čiže podľa mňa, ak má byť nejaký prolog, tak niečo, čo nám jasne naštíti to, že aspoň, ja som sa o to pokúšal, nie úplne mi to vyšlo, ale mal by to byť podľa mňa začiatok príbehu, ktorý v rýchlosti naštíti nie tak celý svet, ako konflikt, ktorý bude v tej knihe, alebo minimálne aspoň nám predstaví postavy. A na jedno z toho by podľa mňa slúžiť mal. Takže tak. No a čo sa epilógov týka, tak tam si osobne myslím, že ako sme sa bavili, že aké dlhé by mali byť, alebo tak, mám pocit, že práve tie poviedky na to nie sú vhodné, lebo sú častokrát postavené na tej údernej vete, na nejakom
až punchline alebo na niečom takom a to je potom ako rozoberať alebo vysvetľovať vtip. Zatiaľ čo už tie dlhšie knihy alebo teda dlhšie príbehy, tak tam častokrát môže byť aj o tom, že tá kniha už ku koncu býva dosť intenzívna a teda ten epilóg by mohol byť áno, taký dozvuk alebo taký aftercare. Čiže čím intenzívnejší záver alebo čím intenzívnejšie dobrodružstvo, tak tým podľa mňa má ten epilóg viac zmysel. Tak by som to povedal. To sa mi páči ako myšlienka, lebo tým pádom vlastne dostane čitateľ a vlastne aj autor si môže napísať dva závery. Jeden taký naozaj intenzívny a druhý taký, že dáme si ten dojazd. Tuším, to bol Sanderson, ktorý mal lekcie o písaní a bola tam konkrétne jedna o prologu a na čo nám prolog vlastne je. A vlastne spomenul to, čo si načrtol aj ty, že teda prolog je dobrý na to, že čitateľovi sľúbi, že sa niečo stane. Obzvlášť je to dobré, pokiaľ vieme, že už dlho sa tej téme na začiatku nebudeme venovať. Ako keď máme Pána prsteňov, špeciálne film má skôr prolog ako kniha, mám pocit. No v prvej scéne v tom filme tak proste idú armády a potom ideme 40 minút behať s hobbitmi po lese. Tak ten film nám na začiatku vlastne sľubuje, že my sa k tej bitke dostaneme. To s nami vydržte. Takže vlastne takto mi to dáva zmysel. Knižním Pánu prstenů ten prolog je, že vám vysvětlí, jaké je správní dělení kraje na kolik čtvrtek a kolik snídaní mají hobiti. To je prostě úplně neuvěřitelný příklad, že vlastně jako ta zakládající kniha žánrově vlastně v mnoha ohledech ještě je vlastně tím, jak by to být nemělo, nebo jak si teď říkáme, že by to být nemělo. No, mne sa napríklad páčil prolog v češtine, to vyšlo v preklade, ktorý sa mi veľmi, veľmi nepáčil, ale volalo sa to Green Rider, Zelený jezdec od Kristen Brittain. A tam sa mi páčil prolog, pretože on vlastne, bolo to ako mikropoviedka bez konca, pretože tam vlastne začal celý ten problém, ktorý neskôr v tom fantasy svete vlastne ovplyvňoval celý ten dej, hej. A tam vlastne ukázalo, kto bol pôvodcom toho, čo spôsobilo neskôršie problémy. A vlastne potom počas čítania som ho hľadala a keď som došla k pasáži, že čo sa tu deje, a ja som vlastne hneď mi ten prolog vlastne sa vybavil, že to je to, o čom som čítala na začiatku. Takže takéto ma bavili. Tie popisné, kde ideme do histórie, a vlastne keď prolog vysvetľuje len históriu napríklad nejakého cechu a pritom už nemá priamy súvis, len tým, že spája to s príbehom len existencia, tak tie ma veľmi nebavia. Ale pokiaľ sú takto riešené, tak fajn. Akurát som rozmýšľala teraz napríklad v Algore, že či to bol prolog, alebo či tam bol priamo dej, ale tiež tá prvá, nazvem to, kapitolka, nebola vlastne úplne ako... Nezačínal dej tam, hlavný dej začínal až neskôr. To bola len taká ako keby ochutnávka toho, čo sa bude diať. Áno, to vlastne sľúbil vlastne tým čitateľom, že tam niekedy niečo príde vlastne v tom deji. To je, hej, vtedy sa aj mne ten prolog páči. Čet hovorí, že teda Čet sa priznáva, že preskakuje prológy, aj keď niektorí napríklad Search for Fire píšu, že niektorí mi prišli celkom aspoň dobre. A Slavorín navrhuje dať prolog na záver, aby si zmiatol nielen seba, ale aj potenciálneho čitateľa. To je možno. Určite si to radi prečítam. Dobre teda, ja si myslím stále, že ďalšia téma, ktoré sme sa na začiatku trošku dotkli, je to, že určité žánre si asi vyžadujú trošku iné konce. Poviem, čo tým myslím. Stretla som sa napríklad s názorom, že na konci hororu by nič nadprirodzené nemalo byť vysvetlené, alebo to tajomno by nemalo byť naplno odkryté, že tá hrôza a strach z neznáma by tam malo ostať. To je jedna vec. Alebo napríklad pri romantázii alebo romantických knihách je vraj
jedno spravidlo žánru, že sa musí skončiť šťastne v tom zmysle, že musia skončiť spolu, že budú žiť spolu šťastne, až kým nepríde druhý diel, alebo až kým nezomrú. Takže takto. A zároveň rozmýšľam nad tým, že niekedy pri pracovaní poviedok vidím to, že je vybudovaný nejaký fantasy svet, sú tam nejaké bežné príhody a potom možno v nejakej polovici príde nejaký nepriateľ alebo niečo akčné, čo by tam síce nemuselo byť v tom svete, ale autori ako keby majú problém, že ako zadefinovať koniec. Že majú pocit, že ak sme už vo fantázii alebo sci-fi, tak na konci by malo byť dôjsť k nejakej bitke alebo k nejakému strašnému odhaleniu, alebo proste, že to musí byť buď akčné alebo dobrodružné. Všimli ste si niečo podobné v literatúre alebo vo filme, alebo aj pri porodcovaní, alebo čo robíte vy na začiatku svojej tvorby? To je taká dlhá otázka, aby ste sa dopracovali k tomu, že nemusíte si v strede vymýšľať, čo budem vlastne riešiť na konci. Čiže vlastne ten koniec asi začína niekde na začiatku, ale to mi poviete k tomu viacej. Neviem, kto by chcel začať teda, že vlastne, dobre, to nepojedno, lebo som dala veľa vecí do jednej. Máte pocit, že keď píšete žánrové poviedky alebo romány, že potrebujete dať nakoniec niečo, čo ten čitateľ tam očakáva, napríklad po fantasy bitku alebo v sci-fi nejaké veľké vesmírne odhalenie, alebo máte pocit, že môžete urobiť čokoľvek? Tak môžem začať ja teda. Ja mám pocit, že veľmi závisí od toho, aké ja ako autor si dám od toho očakávania a prečo vlastne danú vec píšem. Ak je to poviedka, poviedky vznikajú väčšinou kvôli nejakému jednému nápadu. Málo kedy sa do poviedky zmestí viac ako jeden nápad. Ak áno, musí to byť fakt vymakané, aby to fungovalo. A keď je teda ten jeden nápad, že chcem spraviť epickú bitku, tak podľa mňa tá epická bitka má krásne odôvodnenie, prečo by mala byť v nejakej, teda v tejto poviedke a prečo by mala byť na záveri. Keď je mojou myšlienkou vlastne to, že sa postava prerodí, alebo teda zmení svoj charakter, pochopí, že niečo je zle, tak práve tá chýbajúca bitka, ktorá tam bola foreshadowovaná a na konci proste sa neudeje, je takisto pre mňa úplne legit. A mám pocit, že ak má byť o niečom záver, tak áno, pokiaľ čím dlhšia je tá kniha, alebo teda ten príbeh, tak dáva zmysel, že chce aj ten čitateľ, to býva aj vo filmoch, podľa mňa býva to všade, že ten konzument toho príbehu podľa mňa chce nejaké vyeskalovanie, respektíve chce, aby všetko sa vygradovalo do nejakého zmysluplného až takého satisfying konca. A častokrát tie bitky bývajú tak satisfying, lebo je tam veľa toho, čo má na tom príbehu rád. Či sú to tie bitky, mágie, krvi, to je jedno. Jednoducho, pochopiteľne, že to finále by malo byť z toho príbehu najsilnejšie, lebo pokiaľ ideme od kvázi niečo, čoho je veľa a postupne uberáme, tak človek si zrazu má taký prázdny pocit možno po sebe, alebo na konci. Čiže dáva zmysel, že väčšina autorov, alebo teda skôr čitateľov, ocení to, že na konci je niečo veľké. Aspoň ja to tak vnímam, ale myslím si, že podľa mňa najdôležitejšie, čo by na konci malo byť, tak mala by byť hlavne tá myšlienka. Tá myšlienka príbehu by mala byť plne uzavretá, respektíve zodpovedaná, alebo nejakým spôsobom naplnená. A vtedy je ten príbeh dostatočne akože satisfying. Teraz mi nenapadol ten slovenský výraz. Takže... Uspokojený. Áno, ďakujem. Bej, máš ty pocit, že keď podľa toho, aký žáner píšeš, že tam potrebuješ dať niečo na ten koniec, aj bol ten čitateľ naozaj taký, že áno, prečítal som si sci-fi alebo fantasy? Ja ani neviem. Tým, že ja píšem pomenej, tak a ja mám hlavne to, čo vlastne napíšem, tak ja väčšinou mám koniec ako prvý. Tak nikdy ma nenapadlo riešiť, že by bolo niečo ako... Áno, musí to gradovať a musí to gradovať ku koncu. Vlastne
Ale to je všetko pocitové, takže veľmi ťažko povedať, že pre mňa tam nemusí byť tá bitka, ale musí tam proste byť niečo, čím to vyvrcholí. Dobre, toto ma zaujalo. Ty si povedala, že píšeš od konca. Tak tam povedz vlastne, že ako to vzniká. Prvý vymyslíš koniec, alebo ho iba prvý napíšeš? Vymyslím, pretože kým neviem vlastne, že čo sa stalo, tak neviem ani ten začiatok. Ja keď na začiatku vymyslím len, mám zaujímavú postavu, teda pre mňa zaujímavú, alebo niečo, a potom si ho neviem čo počať, pokiaľ neviem, kam to má spieť. Hej. Napríklad mala som jednu fantasy, kde vlastne šlo o to, že matka si chcela zachrániť dieťa pred vlastne manželom tyranom a vlastne ten koniec bol ten, že s ním vydrbala a ušla mu. Hej, to bolo fantasy, on bol kúzelník. Hej. Ale keby som nemala ten koniec, tak ja neviem, ako mám ten dej smerovať. Vieš, že utieklo by mi to možno do siahodlhej som dristov alebo proste vykecávania a neviem, či by som sa vôbec dopracovala ku koncu. Toto je vlastne celkom zaujímavý postreh, lebo veľmi často sa asi stáva hlavne tým autorom, ktorí nemajú na začiatku osnovu, že si idú nejaký príbeh a tým pádom majú pocit, že už ani nie podľa toho, čo sa deje, ale podľa dĺžky textu, že malo by sa to ukončiť. Hlavne tí začínajúci autori teda teraz rozmýšľajú, čo tak tam pridajú nejaký konflikt. Ale ono ani nemusím mať osnovu. Osnova je už tá druhá úroveň, keď vlastne sa zaseknem alebo niečo, ale vlastne ten prvotný nápad, hej, že viem, čo chce tá postava, tá moja hlavná postava urobiť, hej, a od toho sa viem odraziť. A pokiaľ neviem sa dopracovať k nejakému zmysluplnému deju, potom začínam rozmýšľať, že na osnovou, že čo všetko by mohla spraviť preto, aby vlastne sa k tomu dopracovala. Takže... A to je tiež zaujímavé, lebo vlastne ty si niekde medzi tým intuitívnym písaním a tou osnovou, že vlastne keď už nevieš, čo ďalej, tak ideš na osnovu. Toto je dosť zaujímavé. Mirko a Andrej, a vy to máte ako? Najprv vymýšľate osnovu, úvod, koniec, ako to vezmu? Já to jenom přiběhnu, vrátím se k té otázce, která byla předtím, a to bylo, jestli jako člověk cítí, že má psát nějakým způsobem. Já bych řekl, že jo, že je to velký problém a vidím to nejenom na těch amatérských povídkách, ale bohužel jako vidím to všude pomalu, jako ve vší tvorbě. Mně přijde, že nás prostě jako požral ten hollywoodský způsob vyprávění, to, čemu oni říkají, ta hrdinová cesta, že jo? Říkám to správně. Takový ten, že v podstatě to je jako jeden způsob vyprávění, jak lze ten příběh pojmout. Já mám pocit, že už ho vidím úplně všude, takový ten hollywoodský styl, mě už to úplně irituje, ale sám cítím, že mě prostě, když píšu, jak jsem do toho tlačený, nebo sám sebe do toho tlačím. Je to prostě úplně nepochopitelné. Já nevím prostě proč. Asi prostě protože Hollywood je v podstatě všechny tyhle ty příběhy tohoto našeho žánru, tak jsou v podstatě jakoby zasazené do toho hero's journey. A my pak vlastně podvědomě máme představu, že existuje jen jeden způsob příběhu a to je prostě ten hollywoodský. A to už teda už fakt ne. A proboha, povídka je od toho, aby člověk experimentoval, takže experimentujme. Áno, ja s tým akože súhlasím, lebo vlastne mám tiež pocit, že proste nestačí mať príbeh o, dajme tomu, astronautke, ktorá chodí na Mars a bojuje s tým, že proste na Zemi má 3 deti a už to samo o sebe je sci-fi psychologická dráma, ale na konci musí zachrániť svet, lebo proste je to sci-fi. A potom sa to proste naozaj tak deje a tiež to na sebe pociťujem. A tiež mám tým pádom pocit, že vlastne písanie konca je to, čo považujem na písaní najťažšie. Lebo vlastne jednak sa mi stane často, že proste neviem, mám pocit, že musí byť prísne niečo veľké a extra zaujímavé a že tí moji hrdinovia by nemali vyriešiť len, dajme tomu, nežánrový problém v žánrovom prostredí. Čo je zase ale ďalšia iná diskusia, že
je OK, ak sú vlastne žánrové len kulisy a ten príbeh sa, dajme tomu, točí okolo niečoho veľmi ľudského, napríklad, ja neviem, nejaký hádke alebo snahe zaplatiť dom alebo nájsť si prácu a všetko sa to deje v roku 3000, kde vlastne AI proste robí to, čo kedysi mohli ľudia. Proste to by nestačilo. Na konci sa musí stať niečo úplne strelené. Takže tiež s tým trošku bojujem. A páči sa mi teda tá idea, že dobre, píšeme poviedky nezaberajú až tak strašne veľa času, poďme s nimi experimentovať. Darí sa ti experimentovať, alebo teda aj naprávať samého seba, keď si uvedomuješ, že ideš do niečoho takého hollywoodského? No upřímně moc ne. to byla krutá upřímnost. No, cítím to nutkání se v podstatě jako vejít do toho hollywoodského stylu. Nevím sám proč. Možná je to prostě takový, jako i čekáš na to zvyklý, jak prostě člověk je to cestou nejmenšího odporu. Ale nemělo by to tak být. Ja si dovolím v tomto doplniť taký môj mierny nesúhlas v rámci toho, že podľa mňa ten problém, to je taký klasický problém sliepka, vajce, sliepka, i keď tam je to jasné, ale v tomto prípade nie, lebo nemyslím si, že Hollywood spôsobil tie konce, skôr si myslím, že Hollywood ich využíva, pretože tie konce fungujú najčastejšie. Tie konce podľa mňa fungujú najčastejšie preto, lebo tak to máme ako spoločnosť alebo ako bežný konzument, je to koniec, ktorý je najľahšie vytvoriteľný a najľahšie stráviteľný. Podľa mňa tie všetky ostatné konce už si vyžadujú o mnoho väčšiu schopnosť tvoriť ten príbeh, aby fungovali takisto dobre ako takýto koniec, ktorý má nejaké akože epické vyvrcholenie. Ale súhlasím s tým, že podľa mňa poviedky vôbec nepotrebujú epické vyvrcholenie. Poviedky, ako som hovoril, podľa mňa potrebujú v konci ukázať, že o čom, alebo prečo vlastne tá poviedka vznikla. Podľa mňa na to je koniec v poviedke. Ukázať, že toto bol dôvod, prečo tá poviedka vôbec tu je na tomto svete. Dobre, takže ste počuli, chceme experimentálne poviedky. Máte do nedele do polnoci čas poslať nám do fantastickej poviedky ešte svoju poviedku o dĺžke 25 000 znakov. Budeme sa tešiť. To taký intermezo. Ale tomu ešte možno dodala, že nie nutne je to tak, pretože my v podstate máme, keď sa tak zamyslím, možno aj viacej, ale ja rozlišujem dva také druhy. Jedna poviedka začne predstaviť problém, ktorý ide riešiť a to vlastne ide do toho epického konca. Ale potom máme tu tie poviedky, ktoré vlastne len ukážu niečo nezvyčajné. Napríklad Janka bude vedieť názov, to bol taký prekrásny deň, kde ľudia sa ocitli v dedine v inej dimenzii a vlastne so všetkými tými dospelými točilo jedno diabolské dieťa. A tak vôbec nešlo o to, že to vyvrcholilo. Tam vlastne človek čítal to spadnutou sánkou, že čo sa to tam deje. A vlastne malo to ten štýl konca, kde vlastne sa to zaciklilo, že končilo to tak, ako aj začalo, ale dodávalo to, ten koniec k tomu dodával taký mrazivý nádych. A tam epické to nebolo, to bolo proste ani experimentálne, by som to nepovedala. To bola proste situácia, kde človeku vlastne sa nad tým zamyslí, hej. Takže že v tom čitateľovi niečo ostane po tom konci, že si ho myslí s sebou. Áno. Ono to ma aj prináša k tomu, že možno tým, že vlastne sme videli veľa filmov, čítali veľa kníh a veľa z nich sa končí teda šťastne, alebo dajme tomu predvídateľne, ale ako už bolo spomenuté, to je ten najuspokojivejší záver, ktorý môžeme dať tomu čitateľovi. Možno aj ako autor, alebo ešte predtým, ako ste boli autori, tak človek si tak hovorí, že no, raz napíšem niečo také, kde presne toto sa nestane a na konci všetci pomrú, alebo na konci si ho nevezme, alebo urobím niečo absolútne divoké, o čom svet nepočul. Neviem, či to aj vy tak pociťujete, lebo napríklad ja, keď som došla k tomu, že niečo píšem mesiace a potom na konci už len, ani tým čitateľom, už aj sebe dlhujem, aby to proste dobre skončilo a aby to nevyšumelo všetko do luftu alebo nevybuchlo.
Podarilo sa vám niekedy aplikovať nejaký úplne prekvapivý koniec, alebo ste si povedali, že áno, zabijem túto postavu na 40. strane a budem pokračovať ďalších 150, aj keby ste to nečakali na štýl Game of Thrones, povedzme. Máte nejaké také... Ťahá vás to týmto smerom? No, zní to skvěle, rozhodně by to stálo za přečtení a já si myslím, že by to, jako ve většině případů by to asi nefungovalo. Můj takový selský pocit, no, že to tam by muselo se jako dít něco navíc, jo, jakože, že bys psal romanci, ve který ta nakonec ta hrdinka dá hlavnímu hrdinovi košem, no bylo by to zajímavý, no, ale byl by to něco stylu, jako byl ten film Barbie, že jo, takové jako... A jo, mohlo by to fungovat, vlastně jo, proč ne? Ako v románe neviem, ale v poviedkach ma láka takým tým zvratom na konci. Nakoniec s takou poviedkou vlastne som bola aj v Ohnivom pere, Obyčajný deň. A tam bolo zaujímavé to, aspoň pre mňa to bolo zaujímavé, že ja som to napísala, už som to vlastne kontrolovala druhý či tretí krát a potom ma vlastne napadlo dodať 3 riadky, ktoré to celé posunuli na inú rovinu, hej, do inej roviny. Takže takéto perličky na záver mám rada aj u iných. Až si to splnila. Aj takú divokú perličku. No uvidíme, Andrej, koľko dielov plánuješ vo svojej sérii? 6. No. Uvidíme, či nás prekvapíš. 6 diely. Vieš už, ako skončí? Áno, ak sa nič zásadne nezmení, či už s mojim uvažovaním, teda ja neviem, pravdepodobne sa nezmení nič. Takže áno, viem, ako to skončí, viem, prečo je tých kníh 6 a viem, ako by mala skončiť a začať každá z nich. Pre mňa práve ten záver alebo to finále považujem, alebo každú knihu ja to rád opisujem ako jeden dielik domina, ktorý postupne padá a aj to vlastne využívam na to ten záver, kde vlastne uzatváram to jedno domino, tú jednu skladačku a tie skladačky by postupne teda snáď mohli v tom 6. dieli dávať zmysel. Nie je to nemyslím to skladačka typu, že teraz musíme na to prichádzať. Je to také, že prvá akcia vyvolá ďalšiu teda reakciu a postupne tá reťazová reakcia zo 6 kníh teda uzavrie ten príbeh. A teda viem, ako to skončí, viem, aké sú tam dôležité nejaké udalosti, ktoré môžeme považovať všetko za také malé konce. Takže áno, pre mňa je koniec veľmi dôležitý a ohraničuje jednu knihu od druhej. A vieš aj, kto všetko prežije, alebo je to ešte niečo, s čím sa môžeš hrať? U väčšiny postav to viem. U niektorých postav som si nie istý, ale je to zaujímavé, že väčšinou neviem, ako bude ich príbeh prebiehať. Z toho mám radosť, lebo sa teším, že teraz veľmi si užívam písanie dvojky, čo som ti spomínal asi, lebo užívam si ten príbeh, kam smeruje, nevedel som, že čo pozažívajú tie postavy, ale u niektorých presne viem, že kedy a za akých okolností umrú. Je to zvláštny pocit. Ja to prirovnávam už naozaj až takým náboženským veciam, pretože je to také vidieť do osudu tých postav s tým, že vieš, ako zomrú, ale ten život je čisto na nich. A dokonca aj viem, že prečo musia zomrieť. To je dobré, že to poistil niečím, že vieš, že musia zomrieť, lebo nemôžem ti urobiť to, že nezomrú teraz. Áno. No. Nie je to zväzujúce? Opäť taká otázka pre všetkých. Nie je zväzujúce poznať koniec? Stáva sa vám, že tie postavy sa začnú správať trošku inak, dostanú svoj vlastný charakter a zrazu ho neviete napasovať tam, kde by ste chceli? Ja sa priznám, že mi to od počiatku, keď som počula toto ako autorský problém, prišlo ako veľmi zvláštna vec. Ale v poslednom čase som zistila, že sa to deje občas aj mne. A že proste ako keby tie dialógy alebo niečo, kde sa ten charakter odkrýva, občas naskakujú a idú tým smerom, kde v podstate buď človek si to musí preškrtať, alebo si poupraviť ten koniec. Mávate takéto dilemy? No, to znám velice dobře.
To je prostě ta situace, kdy člověk má plán a ten plán vlastně najednou ho vlastně příliš svazuje a pak ho musí změnit a pak, když ho změní, tak zjistí, že se mu to celý vykolejilo. No to je v podstatě jakoby o tom, jestli by člověk měl se toho plánu držet a být jako disciplinovaný, anebo naopak právě jakoby odvážně se pouštět do něčeho nového. Co mě to zajímá, jestli něco máte nějaký radu, protože já jsem na tohle hodně uvázl. Jsem příliš experimentoval, nebo příliš jsem se jako pouštěl od toho plánu původního a pak jsem zjistil, že to nejsem schopný dopsat. Jsem se musel vrátit a pak jsem musel jsem být ukázněný. A moc mi to nešlo. A dostal si sa už do toho konca, či ešte stále? Ja, dostal jsem se, nakonec jsem se propojoval. Prokousal jsem se. Takže u teba zafungovalo, že umrávniť postavy, aby sa správali tak, ako majú. Ne, umravnit sám sebe, abych se příliš neoddaloval od toho původního plánu. Protože i ten původní plán, podle kterého ta povídka vznikla, tak je vždycky je vždycky porušený nějakým způsobem, protože není dost dobrý, že jo? Je to jenom prostě nějaký náčrtek, nějaká jakoby vize z hora, kterou když pak ji vidíte jakoby z jiného úhlu, tak vlastně zjistíte, nebo já zjišťuju, že ty moje plány vlastně nefungujou tak, jak si já představuju, tak je vlastně měním a pak zjišťuju, že když je změním, no jo, aha, ale jako za 3 stránky je tam problém. Jo, a tohleto prostě často vyvolává pak úplně blok, že se člověk dostane do situace, že neví, jak z toho ven, že nedokáže vlastně ani být ukázněný, ani to někam posunout. No. Asi tak. Andrej, máš nejaký recept? No, ja mám pocit, že počas tých 10 rokov tých príprav som ten recept presne hľadal, lebo toto sa mi dialo aj mne, že ten príbeh, myslel som si, že viem, kam bude smerovať. Postupne som sa v tom začal strácať a zistil som, že to nefunguje tak, ako by som chcel. A prerábal som to niekoľkokrát, ja ani neviem koľkokrát, lebo nedávno som našiel, moja momentálna kniha, keď som ju dopísal, mala napísané, že je to verzia 4, plus neviem koľko bodiek za tým, ale keď som otvoril pôvodnú verziu 4, tak ten príbeh bol úplne iný. Čiže už samotná verzia 4 sa totálne zmenila. A tým chcem povedať, že hľadal som to a zistil som, že v priebehu času asi som naozaj pochopil, dlho som si simuloval, čo každá vec, každý ten koniec spôsobí a mám pocit, momentálne tomu verím. Akože môže sa stať, že presne zažijem to, čo zažil aj napríklad Martin či Rothfuss, že oni sa zasekli očividne tiež a tiež si myslím, že mali strašný príbeh, alebo teda mali to premyslené a momentálne nevieme, čo je s nimi. Ale no, ja verím, že keď človek nevie, ako sa, alebo teda ak má problém sa dostať k tomu koncu, tak treba hľadať skulinky, ale nie tak na silu, ako to robia napríklad, ako to spravili v poslednej sérii Game of Thrones, kde oni vedeli, ako majú ukončiť príbeh a potrebovali sa k nemu silou mocou nejako dostať a podľa mňa to veľmi zabolelo celý ten príbeh a kvôli tomu teda to ľudia tak strašne hejtujú, ale mám pocit, že k tomu koncu sa nejako dá dostať, len niekedy je problém tú cestu odhaliť a tam kľúčom je nájsť ten jeden moment v živote tej postavy, ktorá ho priblíži k tomu koncu. Keď chceme ten koniec akože dosiahnuť. Čiže čo by muselo spôsobiť to, že by sa tak zachoval? Nie ho na silu napasovať, nie povedať, že no dobre, tak teraz spraví chybu, alebo teraz miesto toho, že vždy síce išiel doprava, ale teraz pôjde z nejakého dôvodu doľava. Nie. Musíme nájsť tie body a tie možno až traumy životné tej postavy, ktoré spôsobia, že v tom danom bode si povie, že OK, musí to byť takto, aby tomu čitateľ aj vlastne autor veril. A podľa mňa to je ten kľúč k tomu, dostať sa k tomu záveru, čo sme si vymysleli dopredu, že musíme hľadať tie skutočné okamihy v živote, ktoré by k tomu okamihu viedli. Ale chápem, že keď človek sa rozkonarí príbeh, tak je to veľmi ťažké. Možno, že autori majú aj tú výhodu, dajme tomu, oproti produkcii seriálu a tak ďalej, že my nie sme až tak viazaní na dĺžku toho príbehu. Aj keď samozrejme, ak sa
poviedka posiela do súťaže, tak áno, človek občas dôjde k tomu, že už má len 2 strany rozsahu a musí to tam celé nasekať. Ale hej, v ideálnom prípade vlastne treba si aj uvedomiť asi v súlade s tým, čo si ty vravil, že koľko ešte vlastne strán alebo možno kníh série, kde treba, aby som sa dopracoval k tomu, že vlastne tento charakter prejde takouto zmenou. Dobre teda. Môžeme prejsť na ďalšiu tému teda. Ako sme sa rozprávali o tom, že môže byť problém urýchliť nejakú zmenu postavy, alebo môže byť problém tým, že vlastne v žánrovkách sú nejaké na silu dané konflikty, ktorým to možno úplne neviedol ten príbeh. Chcem sa spýtať, či sa stotožňujete s tvrdením, ktoré sa tiež často opakuje ako rada, že na konci, dajme tomu poviedky alebo literárneho diela, by sa mal buď zmeniť svet okolo postavy, respektíve postava by mala urobiť nejakú obrovskú zmenu, alebo by sa mala zmeniť ona sama. Je to niečo, čo sa snažíte nasledovať, alebo vôbec sa neohraničujete niečím takýmto v svojom písaní? No, ja nepíšem tak veľa, takže ja túto otázku som neriešila, ale napríklad pri knižkách, keď sa mi zmení postava, na ktorú som si obľúbila a posunie sa povedzme tá jej povaha do temnejšej alebo naopak hlúpejšej verzie, tak je to také, že nepríjemné. Hej. Keď si obľúbim, ja chcem, aby bol ten aspoň v základoch rovnaký a nech tam nie je úplne otočka o 180 stupňov. A dajme tomu, že nejaké také morálne prezretie, keby prešiel, tak považuješ to za klišé, alebo je to niečo, čo by si odporúčala? Si myslím, že to záleží od šikovnosti autora. A ako presvedčivo to dokáže dodať. V podstate niečo podobné rieši, ak si dobre vybavujem, v Urban Fantasy Alex Verus séria. Alex Verus je hlavná postava, ktorý začal ako temný mág, ale tým, že on bol vlastne temní mágovia svojich učeníkov tam vyberali štýlom, že si talentované deti uchmatli a vlastne ich viedli tou temnou cestou. On sa jej chcel zbaviť a pridal sa vlastne k tým bielým a mal to trošku ťažké a tam vlastne potom v knižke v určitej sérii otočil naspäť k tým čiernym, pretože ho k tomu dotlačili okolnosti. Takže tam to bolo OK. Ale napríklad, keby sa takto diametrálne zmenil, zoberieme si podobnú urban fantasy, Harry Dresden, alebo v Benovi v riekach Londýna, hlavný hrdina, tak tam asi by som nebola úplne nadšená z toho, ale celé to vyplýva vlastne z príbehu. Takže toľko ako čitateľ, neviem ako autor. Takže to je vlastne fér povedať však, lebo keď čitateľ si obľúbi nejakú postavu, sa môže stať najmä pri tých veľmi veľa dielných sériách, že už vlastne autor nevie, kam by mal ísť a tak začne riešiť takéto veci. Alebo si zmení postavu, lebo v podstate ten autor už, dajme tomu po 20 rokoch písania, už je niekde inde a chcel by mať tú postavu niekde inde. No. Môže to byť trošku nefér na čitateľa. Otázkou je, či máme dôvod byť fér voči čitateľovi. To je dobrá otázka. Ono je to vlastne ako, áno, asi sa nedá úplne ísť každou jednou knižkou vlastne chytiť ten istý čitateľský okruh. Čiže vlastne áno. Asi to je iba zbytočná pasca snažiť sa. Alebo teda neviem, ako sa na to dívate. Je to proste taká márna snaha snažiť sa stále dajme tomu zachytiť záujem tých istých čitateľov, alebo je lepšie ísť nejakou takou svojou autorskou cestou a povedať si,
chcem to mať napísané tak, ako to chcem mať napísané. Respektíve, neviem, myslíte na čitateľov alebo na to, ako to budú vnímať, keď píšete? Ja si osobne myslím, že tí, čo myslia na čitateľov, sú komerčne úspešnejší. Že ak človek myslí na čitateľov, tak v podstate myslí na komerciu, myslí na to, že ten príbeh chce, aby sa páčilo tým istým ľuďom, respektíve ďalším ľuďom. A pokiaľ to už je potom ideálne keď to je aj poslaním toho autora. Ak chce, aby sa čitateľ cítil spokojne, tak potom je úplne ideálne myslieť na čitateľov. Ale napríklad ja už teraz viem, že ja som autor, ktorý sa snaží rozpovedať príbeh, ktorý miluje a budem rád, keď ten príbeh budú milovať ďalší. Ale či ho budú milovať, či jednotku budú milovať tí istí ľudia ako dvojku, ťažko povedať. Naprosto souhlasím, akorát ten problém je, že v komerci v českém a slovenském prostředí to je jako opravdu jenom pár lidí a tak když už člověk tomu věnuje čas a stejně z toho žádný velký peníze mít nebude, tak proč se jako namáhat a psát prostě pro nějaké masy? Ja si myslím, že práve v našom prostredí je to tak trošku nie úplne vhodná otázka, pretože v prvom rade ja môžem myslieť na čitateľov. Ja som zažila poviedky začínajúcich autorov, ktorí písali tak, ako si oni predstavovali, že čitatelia to chcú čítať, lenže vôbec nepodchytili vlastne tie charaktery, ktoré si na začiatku vybudovali. Takže v prvom rade musí človek myslieť na to, akú má scénu, aký má svet, aké má postavy. A že či by tá jeho postava spravila niečo, alebo za akých okolností by spravila niečo, čo vlastne vybáča z toho jeho charakteru. A až potom, povedzme, pri doľaďovaní alebo pri učesaní by som zobrala to čitateľské hľadisko, že či sa mu dobre bude čítať, povedzme, jazykovo. Ale neviem, či to som dobre vysvetlila, ale ísť proste len za tým čitateľom a toto budem písať, neviem, či by sa to dalo. Možno skúsený autor. Takže mne sa páči to, čo hovoríš, že hej, že aspoň, ak som to dobre pochopila, že teda, keď človek píše, tak by mal písať tak, ako on chce, a keď edituje, tak ako, áno, samozrejme, už myslím na to, že ako sa to bude čítať. Nemáte možno taký problém, lebo ja s tým občas bojujem, že vám na pleci sedí editor a hovorí vám, tak toto nerob, a tým pádom ten prvopis je taký trošku, neplinie tak, ako by jeden čakal. A vtedy vznikajú u mňa autorské bloky. Ako s tým bojujete? No, to je opravdu těžká věc. No. To je asi nejhorší, co člověka může potkat při psaní. Prostě, já jsem ale teď našel nějaký návod, který mi jako chvíli i fungoval, ale už zase nefunguje. Prostě je to taková věc, taková jako babská rada, která funguje občas. Prostě zkusit sám se sebou psát, jako bys byla prostě malé dítě. Takže já třeba budu psát za sebe malému Miroslavovi Sedláčkovi, který mu je 9 let, a budu se na něho dívat na jeho chyby a budu říkat, no jo, ale je ti 9 let, tak to se dá omluvit a spoustu věcí dá se přehlídnout a tak si to odpust, no, že prostě, že to není tak dobrý, jak jsi představoval a že prostě, já nevím, neumíš tu postavu napsat věrohodně a že nedokážeš to prostředí zachytit dobře. A chvíli to fungovalo, tak to zkuste, jestli to vám to bude fungovat taky. To je v podstatě jakoby psací cvičení, to znamená, že píšete v podstatě vedle na nějakým bloku a dopisujete si jakoby se svým mladším já a odpustíte mu. Sa mi páčilo, je to veľmi konkrétne. Máte aj vy ostatní niečo také? Ja verím, že keď si niečo prečítam spätne, že predpokladám, že to už nebude také fajn, ako keď som to písal, respektíve očakávam, že ten môj názor na danú vec sa trochu zmení. Ale ja sa vrátim k tomu, čo si hovorila, ohľadom tých editorov, a teda, že ak som to správne pochopil, hej, že teda ide o nejaký konflikt toho, ten náraz
toho príbehu o editora. A v takom prípade myslím si, že aj editor a ten autor musia byť kompatibilní. Že nie každý editor a každý autor sú si dostatočne kompatibilní a dostatočne si veria v tom tvorčom procese, alebo si dorozumejú dostatočne. A teda asi aj, myslím si aj to, že editor by moc nemal asi zasahovať do toho, že ako máš ten príbeh viesť. Skôr teda by mal narážať na to, že prečo hľadať tie chyby, nedostatky logiky alebo podobné veci a nie narážať na to, že takto sa mi to nepáči, alebo teda tak by to podľa neho nemalo byť, lebo to nezaujme čitateľov, alebo sa to čitateľom nebude páčiť. Jednoducho príbeh je na autorovi a to, ako tie chyby, áno, treba ich na to upozorniť a treba sa s ním porozprávať, že či to ten autor naozaj tak chce a či vie, prečo to tak chce. A nie, že mu povedať, že takto to nemá robiť. To si myslím. Akože to sa dotklo peknej veci, že vlastne autor by si mal aj nájsť aj editorov a vlastne aj počúvať názory tých čitateľov, ktorí vlastne majú radi tento žáner a tento príbeh. Lebo akože ponúkať to, dajme tomu žánrovú vec niekomu, kto má rád len thrillery napríklad, alebo iba detektívky, tak to samozrejme ďaleko nenájdeme. A to je naozaj ďalšia vec, čo môže autorov motivovať písať ďalej vlastne. Že nie každá kritika je niečo, čo si treba zobrať k srdcu, lebo nie všetko je vaša kniha nemusí pasovať každému a to je veľmi príjemné si uvedomiť. A vlastne môže to pomôcť pri tom písaní, aby sa človek trochu uvoľnil a pokračoval ďalej. Takže aby sme sa vlastne dopísali do úspešného konca, je jedna z najväčších asi víziev teda prekonávať tie občasné autorské bloky. Ak by vám ešte napadlo niečo, že ako s nimi bojovať, tak kľudne. Ja sa síce keď tak spätne pozerám, tak bohužiaľ deadliny, to je niečo, čo funguje. Takže ak by niekto mal takýto problém, tak aby som poradila asi zaviazať sa niekomu alebo nejakému projektu a povedať si, že áno, toto, lebo keď to nebude dovtedy, tak to nebude vôbec a vtedy sa stane aj nemožné, by som povedala, a veci sa hýbu. Tiež som počula takú radu, a viac menej to funguje aj mne. A tá rada je, že keď naozaj vôbec nevieš, bojuješ s tým prázdnym papierom, že ako sa rozpísať do 5 minút, bolo to takto. Za 30 sekúnd si napíš, o čom chceš, aby bol prvý odsek, úplne vágne, napríklad dialóg o tom, čo bude na obed, alebo opis budovy. Potom na ďalšiu minútu si musíš napísať prvú vetu a potom za ďalších 5 minút musíš napísať ten odsek, ktorý si sľúbil, že napíšeš. A vlastne 5 minút už píšeš a väčšinou by to malo fungovať tak, že po 5 minútach už tvoj mozog ide a už proste pokračuješ plynule ďalej. A akože neaplikujem to nejak často, alebo málo kedy idem rovno tak, že si to stopujem, ale väčšinou to tak vyzerá, že prvá veta je chvíľku akože boj, potom ten odsek ide a potom je to také, dajme tomu, tak voľnovkové, takže to sa mi celkom páči, že to aj funguje. Dobre. K tomu sa vyjadrím v krátkosti. Ja napríklad, u mňa, čo som si všimol, akože nemám moc rád na tieto akože začiatky, lebo podľa mňa začiatky väčšina autorov vie nejako napísať, lebo dostane nápad a napíše ho. Ale áno, keď je s tým problém, ja som si všimol, že mne celkom pomáha na vymýšľanie začiatkov alebo celkovo vymýšľanie príbehov pomáha limitácia. Ako náhle je teda limitácia smerom, že teraz to musí byť nejaká tematická poviedka, tak v tom prípade už človek špekuluje, začne tá fantázia pracovať za neho, že ako by som vedel napasovať nejaký svoj príbeh, alebo ako by som, že čo by som vedel zobrať na danú tému a rozpracovať to. A už vtedy, už má nejaký akože prvotnú myšlienku ešte skôr, ako začne. A teda toto pomáha podľa mňa sa limitovať nejakou konkrétnou témou alebo nejakým konkrétnym problémom a vtedy podľa mňa tie začiatky alebo tie príbehy vedia vzniknúť. A potom zase druhá vec, ako skončiť, ale tak k tomu mám takú trojicu rád, ale to neviem, že či je na to priestor to hovoriť, ale... Toto je presne to, k čomu sa budeme teraz posúvať, že vlastne ako úspešne skončiť. Ale toto je veľmi dobrá vec, ktorú si spomenul, vlastne mať nejaké indície a limitácie. To je vlastne aj jedna z veľmi známych
rád od tuším Raya Bradburyho. Áno, že on, keď napadlo mu niečo zaujímavé, ako slovo, napríklad, neviem, kolotoč alebo more, tak si to zapisoval. A keď už naozaj nevedel, čo písať, tak si proste vytiahol ten zápisníček a prvé slovo, ktoré tam uvidel, tak si povedal, toto musím použiť a idem. Akokoľvek mu to nepasovalo. A že niečo to robí, no. Hej, keď má človek proste všetky možnosti sveta, tak je ťažšie si z nich vybrať. Takže dosť dobrý point to bol. No a teraz vlastne môžeš prejsť k tým svojim bodom, ako teda ukončovať. No, principiálne, akože určite, ja som nevymyslel nič. Ja som prichádzam opäť som vymyslel koleso, tak by som povedal, že ja počas tvorby toho Aternia som musel prísť na veľa vecí, ktoré mne fungujú a ktoré nie. A fungovalo mi principiálne to, že tieto tri základné veci mi pomohli vlastne dojsť do nejakého konca, aj keď tiež som mal niekoľko takýchto menších kríz, kedy som nemohol pokračovať. Mal som akože aj takú dlhšiu, vyslovene tú takú autorskú alebo tvorčú krízu a vtedy som si musel že vyslovene oddychnúť. To bolo, že 2 alebo mesiace, alebo tak som proste nerobil nič. No a potom ten zvyšok, tak podľa mňa je veľmi dôležité pri dlhých dielach byť stále v kontakte s dielom. To znamená, aj keď veľa nenapíšem, aj keby som napísal iba 3 vety, tak otvoriť to minimálne tak 2-krát do týždňa je úplne že ideálne. Lebo ako náhle to človek zavrie a má naozaj že nejaké epické fantasy, ktoré má vlastný svet a neviem čo všetko, tak spomínať si na to za každým nanovo, tak je obrovský problém. A čiže otvoriť to iba na chvíľočku je podľa mňa veľmi dôležité, aby človek nezabudol, že čo sa deje. Druhá z tých rád, využívať komentáre a nezdržovať sa každou somarinou, že vyslovene mne počas príbehu mňa nemá čo zaujímať, že či tá moja postava, či som jej na začiatku dal modré oči, alebo fialové, alebo aké. Jednoducho, keď to potrebujem potom pátrať, keď sa s tým mám zdržovať, tak sa s tým nebudem zdržovať, dám si tam komentár, čeknúť neskôr oči. Potom už na konci, keď to budem mať napísané, to je najmenej si to dohľadať a hrať sa s týmito vecami, ale jednoducho nezdržovať sa somarinami, faktami. Tieto veci proste si písať do komentárov a čokoľvek by malo zdržať, tak jednoducho takto preskočiť. A posledná vec, ktorá mne sa celkom oplatila, alebo čo som teda zistil pri písaní, že na mňa funguje, nemusí fungovať na ostatných, ale že občas sa stane, že som mal dojem, že proste ten príbeh ďalej nefunguje a nedokázal som sa cez nejakú kapitolu dostať. A vtedy bolo fajn jednoducho celú tú kapitolu vymazať a snažiť sa ju napísať na novo. Častokrát v tej kapitole až potom som spätne zistil, že chýba postava, ktorá tam mala prísť. Mal tam prísť nejaký externý činiteľ, ktorý sa mal vtedy objaviť a o ktorom som vtedy nejak neuvedomoval. V poviedkach alebo v príbehoch, ktoré sú dopredu vyrancované, je to ťažšie, ale v každom prípade, ak to nefunguje, ak sa nevieme pohnúť, tak podľa mňa je dobré proste vymazať, byť ochotný vymazávať aj späť niekoľko strán. A vtedy sa opäť vieme pohnúť. A to boli také veci, čo mne fungovali a vďaka ktorým som sa dostal teda až do toho konca. To si sa dotkol takej veľmi zaujímavej témy hlavne o tom priebežnom editovaní. Lebo mám pocit aj možno osobnú skúsenosť, že človek, keď píše dlhší text, tak sa do neho rád zacyklí, že stále si ho číta dokola a opravuje ho a to je také bezpečnejšie a možno zábavnejšie, ako vymýšľať nové veci v niektorých fázach. Znamená to, že si akože vôbec nečítaš tie svoje veci po sebe, alebo máš na to nejaké pravidlo, že koľko času venuješ počas písania, editovania? Ako stáva sa aj to, že som sa zaciklil na tom edite, ale vtedy to väčšinou som nechcel písať. Ale áno, občas sa stane, že si chcem pospomínať, že ako som vyriešil tú danú situáciu, tak si prečítam posledné 3 strany, len tak v rýchlosti. Ale principiálne sa snažím vôbec nezdržovať tým. Jednoducho, ako náhle čokoľvek si potrebujem dohľadávať, tak si tam mám iba vždy poznámku check. Aj takú vec, že proste vidím, že tá veta nie je dobre napísaná. Tak ja sa s ňou nezdržujem, že je zle napísaná. Napíšem si, iba si spravím poznámku, že zlý slovosled, alebo nájsť synonymum. A nezdržujem sa vtedy tými synonymami, nezdržujem sa vtedy googlením, nezdržujem sa ničím. A ešte posledná vec, ktorú robím a ktorá sa s tými komentármi to súvisí a tiež sa mi oplatila, že vždy
keď už dokončujem to, čo som napísal, tak proste keď to na ten deň balím, tak napíšem si posledný komentár s myšlienkou, že čo som chcel robiť ďalej. A teda si rozpíšem vlastne, čo som mal, taký to-do list na budúce, v nejakej krátkosti ten ďalší bezprostredný príbeh a celkom mi to funguje. Takže toto. Čiže v podstate ja sa editom zabávam, že minimum času a vďaka tomu som zistil, že to mi funguje, lebo presne preto som tá kniha vznikala aj tak dlho, lebo ten edit je únavný, je otravný a veľakrát človeka vlastne demotivuje. Mirko, ty sa s tým stotožňuješ, alebo vieš editovať priebežne? Nevím, mám úplně stejný problém jako Andrej a vlastně jsem ho vyřešil úplně stejně. Taky prostě jediný způsob, jak se dostat do konce, je psát pořád dál a doufat, že ten plán, který člověk má na začátku, že ho tam dovede, občas nedovede, ale většinou jo. A to je právě dobrá poznámka, taky to vlastně dělám, aniž jsem si to uvědomil, že prostě napíšu si, co se stane v tom ději dál a co jako bych měl napsat třeba zítra nebo tak. A ještě ta jedna věc, která možná nebyla zmíněna, jako hodně mi pomohlo psát opravdu každý den, co to jenom šlo, prostě i kdyby to prostě byla, já nevím, půl strana, tak je to lepší než nic, prostě nepřestávat, neodkládat to, neříkat si, teď nemám náladu, teď na mě nesedla můza, prostě psát pořád dál a jako prostě je to na tygrově a člověk prostě musí se držet a doufat, no. A tým, že píšeš každý deň, ak teda máš niečo rozpísané, znamená to, že máš pripravenú osnovu predtým, ako začínáš nový príbeh? No to je ideální situace, ale to je situace pro člověka, který je, řekněme, ukázněnější a takový jako organizovanější, než jsem já. Já mám v podstatě jenom velice hrubý náčrt, jak bych chtěl, kam bych chtěl to dovést a spíš jako důležité jsou takové ty milníky. Myslím, že v teorii se tomu říká, že to jsou ty body zlomu v tom vyprávění. Většinou jeden je v první třetině, druhý je v druhé třetině, to je ten bod, od kterého není návratu a pak je tam ten bod, všechno je ztraceno, tak to jsou asi ty nejdůležitější věci. To podle mě je důležitější i než konec, protože ten konec pak už nakonec nějak člověk zpytlíkuje, ale tyhle ty dva body jsou prostě bez toho to nejde. A pak ještě jsou tam různé scény, které člověka napadají, kvůli kterým to píše, že jo? Ta motivace to psát většinou to je prostě, že nějaká konkrétní scéna nebo několik scén, které vám přijdou, že jsou skvělé, fantastické a tak tyhle ty prostě jako fajn mít někde jako napsané, že tohle to vám chci mít a proto to píšu a proto to bude skvělý a proto to budou ti lidi číst. Nebo já číst, když to nikdo jiný číst nebude. A ještě jsem chtěl říct, ten plán. Ještě jsem chtěl říct, že ještě existuje jedna možnost, když člověk nemá plán ani osnovu, tak je možnost prostě jako zkusit psát jako prostě z čistého voleje, jakoby takový průzkumný první draft, což jako samo o sobě není špatný, ale není to jako časově nejefektivnější cesta. Taky už jsem to zkoušel, funguje mi to, je to asi pro mě jako lepší cesta, než dělat si osnovu, protože, jak říkám, já nejsem ten organizační typ, co si dělá jako to-do listy, takže tohle to funguje, tak je prostě, když by člověk hledal nějaký způsob, jak psát, tak asi nejlepší je zkoušet to různé možnosti. Jedna teda je jako si připravit osnovu, druhá věc je nějaký jako ten obecnější plán, nebo teda zkusit ten přípravný draft, nebo průzkumný draft, že prostě opravdu píšete naslepo. Ale jakoby největší chyba, kterou dělají začátečníci, je, že prostě si myslí, že ten průzkumný draft je vlastně ta povídka sama. Jo, jako to není tak. A nikdy to nebude fungovat. A to, když zkusíte prostě povídku, kterou napíšete takhle z voleje, jako by ten průzkumný draft pak někam poslat, tak to většinou nedopadne moc dobře, protože tohleto jako my po roce občas už umíme posoudit, odhalit. Keď sa dotkol tej témy draftov, je to niečo, čo mi celkom leží v hlave v ostatnom čase, lebo hlavne, keď na sociálnych sieťach vidím autorov, ktorí teda píšu, tak veľmi často hovoria, som na prvom drafte, som na druhom drafte, 15. drafte, 125. 6. drafte. A ja rozmýšľam, či to môže reálne fungovať, lebo mám pocit, že
písať 8. draft je presne už dôvod, prečo človek sa nikdy nedopíše do konca. Tak ako to máte vy? Viete experimentovať? Ja mám pocit, že ty ale experimentuješ s textom a že teda aj prepisuješ veľmi rada. Hráš sa s tým, že ako to môže byť, ak sa to pozriem z iného pohľadu, ale to mi asi povieš viacej, ako sa k tomu staviaš. Tak ja som ten chronický nedopisovač, pretože väčšinou sa natknem skôr, než dopíšem na ďalší a ďalší nápad. Ja sa sústreďujem na krátke formáty. Román písať ma nejako neláka, ale mám asi 3-4, maximum bolo asi 6 verzií z jednej poviedky, pretože ten prvý nástrel, ten robím podobne, ako tu spomínali, že ja sa nezastavujem nad tým, že zlý slovosled alebo niečo. Ja tam dokonca niekedy vpisujem priamo do textu moje poznámky, že a odkiaľ pre Boha ten Richard túto informáciu má, kde sa ju dozvedel. Takže môj prvý draft je strašný chaos. Hej. A vlastne až potom to prečistujem a riešim to, čo pri písaní ma napadlo. Hej, že prečo napríklad volala táto osoba tej, keď vlastne čo bola to tá pohnutka, lebo telefonát napríklad musí niečo vyriešiť. A tak som sa rozhodla v poriadku. Postava 1 zavolá postave 2 a popri písaní mi napadlo, že no dobre, ale prečo? Tak tú otázku si tam rovno napíšem a riešim ju vlastne až po dopísaní a niekedy stačí úplne jednoduché prehodenie. Napríklad, no prečo musí volať ona prvá? Povedať si to môžu, ale zavolať jej môže tá osoba 2, osobe 1. Proste v tom prvom drafte vlastne to je taký myšlienkový infodump u mňa. A potom to vlastne doľaďujem. A najväčší asi taký zvrat bol, keď som zmenila rozprávača. Pretože som prišla na to, že vlastne to, čo chcem povedať, je z prvej osoby akože nezmysel. Já to někdy zkouším právě, když přepisuju, tak tyhle ty hrávky se s tím dělají, že třeba jeden odstavec nebo půl stránky přepíšu v jiným vypravěči, nebo nějak, nevím, nebo změním tu vyprávěcí postavu, ono to taky často dělá svoje, jo. Dělá se lecos, no, to ty drafty jsou, ale je ta pravda, že pokud se člověk dostane jako na 5 draftů, jakože už to přepisoval 5krát, tak už je to převařený, to už je možná se vrátit k tomu začátku. Ono zase nejde o to, že úplne prepisuješ, pretože u mňa sú tie, často sa mi stáva, že to prvé a to posledné je tak diametrálne odlišné, že keby som sa chcela dať prvému, mám z toho druhú poviedku z toho istého prostredia. To bola typicky v Jupiteri, čo vyšla poviedka, tak to bol presne taký prípad, že to, čo sa tam ocitlo, bolo úplne iné, než čo som plánovala. A tiež to malo asi 4-5 verzií, možno aj viac, už myslím, že 4 alebo 5. Ale mne napríklad pomáha, keď mi niečo, ja keď sa zaseknem, viem, že niečo som spravila zle, len to neviem identifikovať. A aby som to identifikovala, ja si strašne rada kreslím schémy. Že vyslovene, že ten ide tam, alebo si postriham tie scénky a prehádzujem to poradie, lebo viem, že všetko to tam musí byť, pretože sú tam informácie, ktoré sa musia dostať k čitateľovi. Toto je presne moment, keď už uvažujem o čitateľoch, ale keď mi to nehrá, proste si to prehádzujem, kým neprídem na to, že ako to pospájať. Len ja väčšinou riešim problém kedy a nie čo písať, hej. Takže... Pre mňa je ináč úplne čarovné, že ľudia, ktorí majú najmenej času, často vedia najviac času venovať písaniu, lebo si ho tak prísne prioritizujú, že proste mám jeden večer do týždňa, tak si sadnem a niečo napíšem. Ja mám napríklad 4 večery do týždňa, tak sedím 4 večery pred Wordovým dokumentom a nie vždy niečo napíšem. Čiže to môže byť tiež problém. Ja by som sa chcela opýtať, ako už sa rozprávame o tých koncoch a o tom dopisovaní, aby sme sa dopísali, dokonca musíme dopísať, ruky hore, položiť peru
Pero kedy vieme, že už je ten čas, že už ste ten text dokončili, dali ste mu všetko, čo ste mohli a že dajme tomu je čas, aby ho videl ďalší pár očí, alebo aby ste ho teda poslali tam, kde ste ho chceli poslať. Čo všetko sa musí stať, aby sme došli do tejto fázy? Mně to zase vybavil ten český spisovatel, už jméno jsem zapomněl, který toho nebyl nikdy schopen a až do konce života přepisoval pořád svoji prvotinu. A pořád ji vydával jako v nových a nových verzích. Ale tak, který to byl. Takže jsem chtěl říct, že prostě to není problém jako jenom nás, ale že to zjevně jako je běžný autorský problém. A máš s tým ty osobný problém, že si hovoríš, že ťahá ťa to do nekonečna prepisovať a opravovať, alebo keď to píšeš, tak si povieš, áno, tam tomu pár dní revízia a už si taký spokojný, alebo doťahuješ to? No právě, že si musím říct, jako už to tak nenávidím, že už to chci jako dostat pryč, protože to pak člověk stráví moc času a chvíli to pak jako miluje, že to čte tolikrát po sobě, že se mu to vlastně líbí a pak už to vlastně nenávidí. To je taková fáze. Ale chvíli, když už to nenávidíš, tak už je možná často dát pryč a zabývat se něčím jiným. Andrej, kedy si ty vedel, že už máš v ruke prvý diel hotový a že už je čas ho poslať buď betaidom alebo korektorom? No, to je to vtipné, že neviem si úplne spomenúť na ten moment, kedy som, ale presne som už pocitoval, že už som unavený. Napísal som príbeh, cítil som, že som v tom príbehu povedal všetko, čo som v tej jednotke povedať chcel. A už som si to aj po sebe prečítal, mal som dojem, že to nie je úplne zlé. Poprepisoval som veľa vecí. Samozrejme, ja som vedel, že to bude treba prepísať. Keď už som mal pocit, že všetko už je vyriešené, plus minus, tak som to poslal ďalej. A vtedy, no vtipné je, že u mňa je taký zaujímavý, a neviem, či je to asi nie iba u mňa, ale u väčšiny ľudí možno dokonca, taký problém, že ako náhle to pošleš ďalej, posunieš, tak si začneš uvedomovať, spochybňovať sám seba a začneš vidieť ďalšie a ďalšie nové chyby, ktoré si predtým akože nevnímal alebo nevnímal a vtedy som znova začal vlastne o ten príbeh sa zaujímať, znova som našiel nejaké ďalšie chyby a no už potom po editorovi. Ja ako náhle už som s editorkou prebral príbeh a cítil som, že tá editorka našla nejaké veci, ktoré mi povedala, že sú problematické a vyriešil som aj tie, tak som cítil, že ten príbeh je pripravený. Samozrejme teraz spätne vidím na základe nejakých recenzií alebo nejakých spätnej väzby, že áno, mohol by som ten príbeh napísať inak. Znova, keby som zobral tú knihu, aj keď som ju zobral, tak je tam veľa nejakých reliktov ešte z toho, keď som bol nevypísaný, sú tam nejaké vety, ktoré by som zmenil. A napríklad veľa ľudí má problém so začiatkom, lebo je tam veľa postav, je tam veľa informácií a uvažoval som, že asi keby som mal tú možnosť, že či by som to napísal druhýkrát inak, ale niekedy mi napadne, že asi áno, ale potreboval by som ďalších 100 strán. Čiže ono všetko má svoje pre aj proti a myslím si, že zase nemáme toľko priestoru a to, aby sme teraz, ani sa to nedá, vydať príbeh, ktorý bude dokonalý, bude 100%. Jednoducho, ak ja už som s tým príbehom taký, že mám pocit, že som mu dal toľko, koľko v tom danom čase viem mu dať, tak myslím si, že vtedy je asi čas ho ukončiť. Ja by som povedala, že si myslím, že to je asi veľmi dôležitá vlastnosť toho autora. Možno, nechcem povedať, že neotvoriť tú knižku znovu, ale uspokojiť sa s tým, že si do toho dal všetko, čo si mohol. Viem, že niektorí autori robia redigované edície, ale príde mi to také možno zbytočné, však prešlo to editorom, prešlo to korektorom, na čo to meniť? Ak to nie je naozaj úplne zlé, ak by to bolo úplne zlé, tak je pre toho autora proste sa k tej knižke asi najlepšie nevracať. Takže si myslím, že tá prirodzená nespokojnosť autora so svojou prvotinou je asi taká prirodzená, len sa netreba ubíjať. Také prerábky ma vytáčajú ako čitateľa. Lebo ja si kúpim knihu, o 5 rokov sa objaví lepšia verzia, prerobená, rozšírená a teraz čo? Mám si ju kúpiť zase? Tak je to také
Nie, a potom To je přece geniální biznisová strategie, ne? Že prostě člověk bude takhle vydávat pořád lepší a lepší verzi. Přece takhle fungují mobilní telefony, oni jsou pořád stejné, ale stejně, že vychází každý rok nová verze. No ale to sa nedá porovnávať. No, uznávám, že to je přetažený za vlasy. to by bola zaujímavá verzia, že stretnú sa na čterskom klube, stretnú sa 4 ľudia a každý čítal inú verziu knižky. A keď teda spätne tie svoje texty korektúrujete a editujete a dávate tým beta readerom, ktoré časti sú teda najproblematickejšie, ku ktorým sa vraciate? Bývajú to tie konce, o ktorých sme sa bavili, teda, že sú problematické, alebo sú to tie začiatky, kde ešte človek je taký nerozpísaný, dajme tomu, čo považujete za svoje také, svoju devízu? Ja začnem asi tým, že sa priznám, že ako som povedala, že deadliny ma inšpirujú dokončovať, tak tým pádom si myslím, že uponáhľané konce sú môjim problémom. Čo je vlastne spôsobené tým procesom, ktorý je dosť napchaný ku koncu toho deadlineu. Takže sa naozaj snažím teraz písať ako keby buď priebežne, alebo nepísať príbehy s tým, že OK, je toto na nejakú konkrétnu súťaž, ale že sama pre seba. Nevždy sa mi to darí, posledné 2 roky boli náročné, ale mala som obdobie, keď to šlo. Potom bolo pre mňa veľmi zaujímavé vidieť, že ako vyzerá koniec, keď ho napíšem za taký dlhý čas, aký na ňo reálne potrebujem. Vtedy som mala pocit, že hej, že tam vzniká niečo zaujímavé. Tak ja píšem príliš málo na to, aby som takto vedela posúdiť. Vieš, že čo konkrétne, lebo moje ležiaky sú proste drafty. A raz je to koniec, raz je to začiatok, podľa toho vlastne, ako vznikol nápad, ako sa rozvíjal, že nedá sa povedať. Ale z tých, čo sa mi niekde objavili, tak väčšinou sú to len také tretinky pôvodných rozsahov. Ja som prišla na to, že sa strašne rozpisujem, detailizujem tam, kde netreba. Takže ja v podstate viem 2/3 napísaného textu vyškrtať alebo zostručniť. Ty to máš tak veľmi zaujímavé v tom, že sa nebojíš hrať s tým textom a že nemáš, alebo teda znie to tak, že nemáš taký ten citový problém, že táto pasáž sa mi strašne páči, tu si nevyhodím. Treba beta readovať zo pár rokov a potom si človek veľmi rád sa zbaví ako vo svojich prácach, pretože ja viacej čítam cudzie poviedky než vlastné, hej. A tým, že vidím u nich chyby, vidím vlastne ako beta reader mám odstup od toho diela, vidím, aké vlastne robia chyby, tak viem, že keď mne poviedka odleží nejaký ten čas, tak viem si nájsť aj u seba, že to sa dá nejako skrátiť. Presne to bola tiež v Ohnivom pere, čo bola poviedka už ani kvapky pre zdravie, už neviem vlastne názov, ale bolo to o drakovi a liečivých týchto kvapkách. A to som vlastne skresala asi zo 4-násobnej dĺžky a nič to nestratilo, si myslím. A to keď si človek spraví raz, 2-krát, tak potom vlastne zistí, že ako šetriť slovami, aby to nebolo rozťahané. Stáva sa vám, že keď dopíšete niečo a znovu si to po sebe čítate, že máte skôr taký vkusový problém, že napríklad to, čo som za Gíčové mená podával týmto postavám, alebo čo je toto za humor, alebo napríklad ak dlho píšete jeden román, neviem, možno Andrej, ty vieš mať tú skúsenosť, lebo ja som sa rozprávala s ľuďmi, čo písali, čo začali románmi, tak mi vraveli, že kým sa za tých pár rokov dopísali ku koncu, tak mali pocit, že ten začiatok musia prepísať. To je kvalitatívne inde. Píšu si niečo podobné? Tak tým, že ja som prepísal ten celý príbeh niekoľkokrát,
ono pôsobí to tak, že áno, že proste, že chlapec pred 10 rokmi začal písať a že mám presne ten problém ako všetci fanúšikovia fantasy, že za 10 rokov som vybudoval nejaký román a teraz som ho vydal. Nie, bol tam ten proces toho, že ja som si uvedomoval, že ten príbeh proste zo začiatku tak, ako bol, keď som si ho prečítal, tak nebol taký fajn. A teda som ho spätne niekoľkokrát prepísal a aj teraz, ako vravím, sú tam nejaké vetičky alebo možno relikty toho, že sú to také neobratnejšie vety, nazvime, ktoré občas tam nájdem a som taký, že bože, ako sa to mohlo dostať do finále. Ale ja mám práve, že opačný problém, veľmi samolúbi. Ja niekedy čítam ten príbeh a hlavne už keď som trochu ani pozabúdal, tak bolo teda obdobie, kedy v rámci toho editu už som si nepamätal, čo všetko tam je. Ako som to čítal, tak som bol taký, že bože, a teraz by mu mohol povedať toto. A ono to tam bolo napísané, ja som to tam mal, čiže tam tá moja nejaká ako, môj vkus sa až tak nezmenil očividne, lebo ja som bol taký, ja sa teším z toho, že nachádzam v tom príbehu veci, ktoré by som tam spätne dal a už sú tam, takže to je ten lepší podľa mňa prípad. Že ja som vlastne spokojný s bývalým Andrejom, ktorý to kedysi vymyslel niektoré konkrétne vetičky, a teda sa zhodujeme na veľa veciach. Takže, ale áno, potrebujem aj ja ten odstup od príbehu, aby som videl nejaké svoje nedostatky, ale paradoxne práve Aternium bol príklad toho, že tie veci, alebo tie myšlienky hlavne ostali vo veľa veciach zachované. Nehovorím spred 10 rokov, ale keď som túto poslednú verziu proste písal pred x rokmi. Ale to je mi tiež sympatické, že ako si vravel, že máš veľmi rád tento príbeh, že je to naozaj tvoj srdcový príbeh, tak niekoľkokrát si ho prepísal vlastne podobne nekompromisne ako Bea. Čiže tá tvoja spokojnosť je oddretá tým, že si neponechával tie svoje obľúbené pasáže, ale že sa im naozaj povenoval, predpokladám teda. Lebo v podstate keby sme to tak vzali, tak tie najstaršie časti toho textu asi sú možno 2 roky staré, že si na tom 10 rokov pracoval, ale predpokladám, že ten najnovší rukopis nie je zase taký starý. No ja to vôbec ani neviem určiť. Určite tam boli sú tam nejaké kúsky toho rukopisu, ktoré sú možno staré 6 rokov, niektoré tie najnovšie kúsky, keď sa bavíme, že ten editačný proces a neviem čo prebiehal, tak v priemere sú tie kúsky tak 3-ročné alebo 4-ročné, ale môžu byť niektoré naozaj konkrétne vetičky a myšlienky aj staršie, ale drvivá väčšina vecí je fakt zmenená, ale ani som si neuvedomil, kedy sa to stalo. Takže ono to tak nejako organicky prebehlo. Ja ako som sa skúšal a učil písať, tak ja som chvíľku písal normálne, že do zošita. Povedal som si, veď tak píšem rýchlejšie, potom to prepíšem, aspoň budem mať ten kvázi nečistý draft. A zistil som, že to fakt nedávam, takže som to potom začal písať normálne digitálne. A medzi tým nejak sa ten príbeh už sám upravil. Takže tak. Dobre. Že požičaj mi sama Sata. Som ťa nepočula, prepáč? Že si prosím takého sama Sata, čo sám dokončí príbeh. A nejako. No. Tak ja napríklad tvrdím, že ten môj príbeh, ja som iba akože opisoval, on už bol niekde dávno napísaný a ja som ho iba akože odhaloval takže išlo to samo, takže. Dobre, my sa budeme pomaly blížiť ku koncu, takže ak máte ešte nejaké otázky, zatiaľ nepadali veľmi otázky, tak som vám ich nehovorila, ale padli tam nejaké komentáre. Napríklad Slavorín píše, že to je dobrý nápad s tými komentármi, lebo ja sa fakt zaseknem na nejaký somarinke, ktorú musím jednoducho vedieť a potom research mi zabije dosť času energie. No. to môže. Takáto prokrastinácia tvorením príbehu, nepísaním, ale robením všetko možné, tak to asi poznáme. Nevada píše 2 kroky na to, ako dať ako návod na autorský blog. Krok 1, nájsť zaprašenú lampu, krok 2, utrieť ju a popriať si. Tak to hej. No dobre, takže ešte nám píšte nejaké svoje otázky, ak budete mať. A ja poprosím svojich hostí, aby teda ešte ste porozmýšľali, že či máte ešte nejaké rady, ako sa dopísať do úspešného konca a či ešte máte na srdci niečo, čo vás irituje na koncoch alebo pri
začínam v tých autoroch, alebo pri vydaných knižkách, alebo pri vlastnom písaní. A teda, ak nie, tak možno... Že Ako? Krok číslo 1, vypnúť Facebook a Instagram. To funguje, hej. Toto sa podpisujem, no. Potom človek nemôže robiť rešerš. A to sú tie komentáre. Ty ho nemusíš robiť pri písaní. Hej, na to človek tak postupne príde, že naozaj. Já jsem přemýšlel, jestli by nepomohlo třeba mít počítač bez internetu, na který to člověk píše. Že by tím vlastně jako strašně ubylo těch různých rozptýlení, ale nikdy jsem to nerealizoval. Ja to tak mám. Ja mám noteboočik za 200 €, ktorý vôbec nemám pripojený na internet. Je pre mňa vždy písanie aspoň má nejaký začiatok a koniec, aby som vedel, že teraz som prišiel písať. Čiže ja zoberiem ten noteboočik za 200 €, ktorý už sa mi rozpadá, musím si kúpiť nový. Prídem do kaviarne, zoberiem si kávu a mobil ohodím do tašky a proste píšem, dokým to cítim. Potom sa zbalím a dopísal som. Ale tým, že zmením ten priestor, že som prišiel kvázi, nechcem to nazvať, že do roboty, ale prišiel som z miesta A do miesta B, čiže nie tam, kde žijem, jem, pozerám televízor a neviem čo všetko. Vytvorím proste na ten mozog nejaký akože externý nejaký spúšťač toho, že teraz si tu na niečo by si robil. A práve aj ten ruch z tej kaviarne, nehovorím, že to musí každému fungovať, hlavne keď je tam nejaká jeden rušivý element, ktorý prehlučí všetkých ostatných, to nie je dobré, ale práve taký všeobecný ruch kaviarne mne pomáha sa sústrediť na písanie. A toto sú veci, ktoré mne dosť pomohli. A já mám tak městskou knihovnu, tak taky funguje velice podobně. Je veľmi lákavo. Akože je to niečo, taká tá romantická predstava autora. Je veľmi príjemné vedieť, že to teda funguje. Chat hovorí, že áno, že literárna chata. Hej, bez internetu ideálne. Len s elektrínou na nabíjačku. Dobre teda. Tak ďakujem vám za všetky rady a postrehy. Ďakujem vám za veľmi milú diskusiu. Dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. Pozývam ešte našich divákov na Nerdspace, ktorý bude o týždeň. Ešte vám v priebehu týždňa dáme vedieť tému. A takisto ešte raz pripomínam, ako som už spomínala počas tejto diskusie, že do konca februára máme otvorené anonymné kolo fantastickej poviedky, čiže tam môžete posielať akékoľvek žánrové poviedky do 25 000 znakov. A takisto pripomíname, že budeme na Pegaskone v Prešove od 6. do 8. marca. A tam nám tiež do konca mesiaca môžete na náš e-mail posielať poviedku, ak chcete, aby sme ju ohodnotili. To môžete do 45 000 znakov, konkrétne detaily nájdete na našej stránke. A ďakujem našim hosťom, veľmi milým, ktorí tu dnes boli a veľmi sa teším, že sme sa mohli porozprávať. Dobre teda. Tak ešte pekný večer a dovidenia. Ahojte. Ďakujem. Ahoj.